Vítajte v 4. epizóde Gamery. Trošku zregenerovaný. Čaká nás ďalší šialený beh samozrejme. Čo iné by nás čakalo? Verný Hermes nás tu sprevádza. A Hades sa otriasa vo svojich základoch, pretože jeho útok na Olymp zlyhal. To aký... Hej, vráť sa ty! Ale ty takto na mňa... Po tom minulom nebeskom Olympe, ktorý sa stal satanovou dierou... Mám toho akurát dosť. Aj ty takto na mňa, no dajte mi nejaké liečenia. No, toto vyzerá, že bude ďalšie ako pasrandy táto úroveň, že? Hele, dajte mi nejaké liečenia, teraz akože fakt, buďte dobrí. Nebudete dobrí, nedáte mi liečenie. Alebo to mám prebehnúť na jeden záťah. A! OK. Trošku zdravia mi dali. To ste férovi, to trošičku zdravia mi dať. OK. Po svete jedno, rieka, styk za všetko. Ja sa tam dostanem. Zachránime Mac a budeme mať tradičný, superhrdinský, dobrý koniec. Whoop! Aha. Sprint, ako sa patrí, aj keď neviem, ako robiť tie nohy, že sú také oválne, ako valček. O, oválne. Pardon, neviem sa vyjadrovať. Táto hra už tak automaticky... Hermes, poď ku mne! Hermes, budeš sa hodiť? Do prdele. Mohol som si predĺžiť život do keľu. Teda zväčšiť. No teraz, keď idem to na nič. Dávajú toľko liečiva. Kostlivci jedni, dajte pokoj. O! Tesné vyhnutie, dobre. Teraz mi dávate liečiva, keď som nestratil ani život. Ja prisahám. Toto skákanie je tu najhoršie. OK, dobre, to sme nejako zvládli. Akože škoda, že nemôžem nejako aspoň udierať pesťou, že by sme niečo dali preč, viete. OK, dobre, trošku predlžíme život. Ale čo tie orgány? Ho, Hermes, poď ku mne, Hermes! Výborne! Checkpoint! To je slasť. O, no dobre, o! O! Takáto interaktivita prostredia, no čo? Všetko sa tu prepadáva. Ty kostlivec jeden, daj mi pokoj. Dobre. No tak. Kde to je? Máte smolu. O! Nie! Minul som tie topánky plekleté! A teraz ma trafí každý šuter! Dobre. Herkules! To si robíte? Dobre. Ja to beriem. Ideme proste aj cez mŕtvoly do toho cieľa. Cez zranenia, pardon. Žiadne mŕtvoly. Poďme. OK. Toto neviem, či je dobrý nápad! To čo bolo? No len problém je, že teraz neviem, ako som ďaleko. Prosím, ja chcem tú úroveň dokončiť. Hades 1. Myslíš si, že je v bezpečí tu v podsvetí? Ja mu dám. Dostane takú facku, ako v tom filme. To bola facka vtedy. Dobre, ja to robím takto. Počkaj, veď ja som mal mať tú obuv, to čo bolo? Mňa hra obrala o tie tenisky. Alebo čo to je, tie sandále. Tie ružové, hnusné sandále. OK, aspoň trošku liečenie. Si robíte srandu.
Hades 1. Ty. Jeden. A vítajte znovu v tejto diere. Neviem prečo Hades, ale nepáči sa mi tu. Asi som to spustil natáčanie skôr ako sme boli už, ale to nevadí. To rozhodne nevadí, vy máte radi to utrpenie moje. OK. Akože... Ja neviem, no... Dobre. O, pisťu. Dobre, druhý checkpoint, myslím, že tu sme už boli. Neviem, ako robiť potom ten megaskok, pri ktorom sme zomreli. No, budem to musieť nejako Au, kostlivec jeden! No. OK, sústrediť sa. Nesústreďujem sa. OK. Zamerať sa na toto. Á, rýchlo! To je ono! OK, tu máme... život. Tak. No, už sa tam blížime, že? Prečo tu nemôže mať herma? Ja chcem... Čo zase? Yes! Sme borci! Som borec! No, počkať, Hermes, kde si? O! Hádovo sídlo! Sme tam! Yes! Ne. Vír duši, jasné, to... Počkáť! Strýko Hades! Čo mám robiť? OK, takže dostal som ohnivý meč. Čo mám robiť? Oh. Teraz som mu ublížil? Neviem, čo mám robiť úprimne. A ublížil som mu. Ja počkaj, takže je to doslova iba útočiť na neho? Oh. Herkules. Myslím, že toto kolo vyhrá, ale... A počkaj, mu ubližuje všetko, že? No, toto kolo vyhrá. OK. No! To by si chcel. Dobre, takže ide ho to iba ubiť. Aspoň mám pocit. Ha! Daj mi nápoj! Ty ale... Čo? Hej, akože každý to vie zaspamovať nejakým plameňom. No, on to iba spamuje plamene. No, daj mi nejaké liečenie, buď férový. Nesmrteľnosť! Tio... Ale toto čo je za chujovinu?
Dobre, ubližuje mu aj toto, ale samozrejme najmenej. OK, takže predpokladám, že už môžem ísť sem. No toto bude otrava. No jasné, že Hades musí byť najťa... Ne! Ešte niečo povieš, akože to bude bolieť? Ehehe. Dobre, akurát. No jasné, že skočím priamo do toho. Poď sem! Poď sem! Prečo mi to ubližuje, aj keď dopadnem? Kým to dopadne? Poď sem! Dobrá, na to dosť celkom dosť som ubral života na to, že som nemal žiadne tie špeciálne. Daj mi liečenie! No, to je ono. No. Daj nejaké liečenie. No to mi je na čo? Aha! Dobre. Čo som to... OK. Dobre, dobre. Takto. To je ono. Ešte. O. Skáč. Dobre, vydržíme, kým sem dopadne. Poď, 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 poď. Tak, to je ono. To je počvihák. No počkať, vyskúšame plamene, či idú na neho priamo. Toto potrebujeme. Dobre. Zase plamene. Okej, hore. Hore. Počkáme. Poď sem. Hehehe. Okej, musím tu zase počkať. No poď! No tak! OK, dobre, vydržíme, vydržíme, vydržíme. Ideme. To je ono! Poď sem! Hades! Buď dobrý, striko! Dobre. Ešte! Ešte! Poď! Vydrž ten tlak! To je ono! Punk! A punk! A punk! A punk! Dobre. No! No áno! Čo sa deje? Čo sa deje? Haľo? Yes! Ja som ho usekal! Thank you.
Začiatočník? Poďte do keľu. A. Koniec hry? Yes, ja som to zvládol. Juhú. Ej, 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 a bude za to claim, a bude za to claim hudobný a muzičný. To Disney si ma vychutná, aj keď z toho nič nemám, žiadne peniaze a podobne. Ej, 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 Herkules vstúpa na vrchol a užíva si to ako niekto, hej. A Charlie z toho stráca nervy a už je pánom pod svetia a je tam dvakrát mŕtvy. Hej, hej, hej. OK, stačilo by hudobnej vsúky, ktorá išla od srdca. Cítim sa tak dobre. Nervy, môžete sa zotavovať. Akože dosť rýchla hra. Doslova len podľa filmu do keľu. Tu bude taký claim, mne to je jedno už. Ak to bude niekedy speňažené, tak môžete si tie peniaze zobrať. Tak či tak je tu kopa, aj tak to budem musieť označiť pre deti, lebo kto by toto povedal, že to nie je pre deti? To sa prejde ľahúčko však, ale hobby, toto hra je ťažká ako svinia, je to predsa satanová diera. OK. Každopádne poviem ti iba toto. Je krásna, ten vizuál je krásny na 97. rok. Aj to ovládanie, už som sa na ňo celkom zvykol. Akože možno by sa to hralo lepšie na ovládači. Naozaj, to som nevyskúšal. To je jedno, mardoval som sa na klavesnici. Predsa si to nebudeme robiť ľahšie, urobíme si to len ťažšie a ťažšie, gamery, že? Takže to máme takú minisériu za nami rýchlu. Ja som preskakoval tie videjka z toho filmu, priamo toto tu nechám, nech tu beží. Aspoň obrazovka sa hýbe. A proste tie videjka z filmu som preskakoval, lebo viete, to by bol už oveľa väčší copyright. No a tam sa mi zdá, že sú tie hlavné scény z filmu. Páčila sa mi Hydra, páčila sa mi Medúza. Tento Hades, to je bolo také... Ja môžem takto s tým mečom hýbať? To ste mi nepovedali. No vidíte, nevedel som ani ďalšiu mechaniku hry. Ten vizuál, ako tu vidíte, je krásny a... Raz darmo. Jedinú výčitku k tomu mám. Mohli dať, že mi level select. V tej dobe. Level select. DuckTales to má. Thatcherovo Remastered to má. Mohli tam dať proste level select. A možno by sa ešte hodilo, ja by som to chcel do každej hry, aby tam dali... akože umlčať copyrightovanú hudbu. Jedna hra, Control, ktorú mám tiež na kanáli, toto zda... To bol proste eňo ňuňo takto schopno, táto možnosť nastavenia umlčať copyrightovanú hudbu, to proste ja potom túžim vždy. Toto nie, to je filmové. Takže to je asi všetko, čo poviem, bola to mordovačka. Ten Olymp, nebeský Olymp, ktorá je, je v skutočnosti satanová diera, to... Každopádne ďakujem za pozretie tejto minisérie, uvidíme, či budem hrať aj nejaké ďalšie Disney klasiky. Medzi tým som roštartoval Crasha Bandicoota na kanáli, čo je tiež taká... No, to nie je detská hra. To je pre všetkých, toto je pre všetky kategórie, neštvite ma YouTube, ani kopa. Myslíte si to, hej? A keď som v 97. bol malý fracek štvorročný, tak jasné, že to bolo pre mňa ako pre deti, ale teraz keď to hrám s radosťou ako dospelý, tak jasné, to je iba pre deti. Pardon. Pardon, ja si to neodpustím. Lebo je to nejasné s tými pravidlami, čo máte robiť. Dobre. Ďakujem za pozretie, zanechajte like a komentár, prosím. Pri videu. Zdieľajte video, ak môžete. Nech sa dostane, ak poznáte ľudí, ktorí by mohli zaujímať moje videá, mám tam viacero hier. Som taký aktívnejší let's player, aj keď... Uvidíme, či sa to vyplatí do budúcna, niekedy to už niekedy to berie veľa času, uznávam. A mňa aj hlasivky. Takže ďakujem, prajem príjemný deň, príjemné hranie, gamery. Užívajte si života a menej nervov ako ja. Majte sa!